máme tu za dneska ďalšiu ochutnávku. To je ochutnávka týchto keksov. Ja som to otvorila, aby sme sa s týmto nezdržávali. Takýchto keksov. No tak a poďme na to, no. Aha, to sú ešte takto zabalené. Má ich tu byť 10. OK. Vyzerá to nejako takto. A bude možno aj part 2. Možno. Je to dobre také keksové, také mäkúnke. No to vypadá nejako takto. Odporúčam. Je to také sladké, ale nie až tak. Ale je to dobré. Dám ešte jeden. Čo je furt na ten dom, vole? Tu každý zastaví a že... Kúka na ten domiak. Ja neviem. To už nevládzem z tých ľudí. Ja už fakt, že nevládzem. Som asi nemala vyhrala, že?